USA budujú minerálnu alianciu proti Číne. Viac ako 50 krajín vrátane EÚ a Japonska boli prizvané na vytvorenie spoločnej obchodnej zóny pre kritické minerály. Viceprezident J.D. Vance oznámil plán na zavedenie garantovaných minimálnych cien minerálov. Tie majú ochrániť západných ťažiarov pred čínskou cenovou manipuláciou, ktorou Peking ničí konkurenciu. Čína, ktorá kontroluje až 70% svetovej produkcie minerálov, nebola na tento summit prizvaná. Okrem aliancie buduje Washington aj projekt Vault. Bude to, dá sa povedať, trezor na strategické zásoby minerálov v hodnote vyše 12 miliard dolárov. Tieto minerály sú dôležité na výrobu smartfónov, elektromobilov, ale aj obranných systémov. Tento hlad po mineráloch vysvetľuje aj Trumpov stupňujúci sa záujem o Grónsko. Práve tam sa nachádza až 25 zo 60 minerálov kľúčových pre národnú bezpečnosť USA. Pamätáte si minuloročný kolaps autopriemyslu pre chýbajúce čipy? Tak toto je presne problém, ktorý chce USA riešiť. Daj mi follow pre ďalšie takéto videá.